Je to na piču, kámo. Je to na piču, kámo. Je to na piču, keď si muž uvedomí, že zostarol a že nič nemá. Ja nie, že nič nemám, ja mám ešte mínus. A ten mínus je so mnou každú chvíľu v mojom živote. Toľko hodín som obetoval v práci, 15, 16, 17 rokov pracujem a nič z toho nemám. Mám z toho mínus. Zostarol som a nič nemám. To je na piču. To je na piču. Občas ti akože dá život lokeť z otočky, naskočené koleno a musíš sa skrátka prebrať, zobudiť, alebo ťa to zožerie, táto spoločnosť, tento systém, tento svet. Keď nemáš prachy, kámo, tak je to fakt na piču. Všetko stojí peniaze. Dokonca aj tvoj čas a tvoja sloboda. Všetko stojí peniaze. Get busy. Musíme ísť do práce, musíme robiť cash, dajako, hustle a get busy. Nemôžem byť lenivý týpek, zhulený, pasívny, zastrčený vole v ulite, ale musím byť otvorený, musím žiť život a musím byť busy, robiť si svoj biznis. Ó bože, vtáci spievajú pekne, jaro prichádza, jaro je tu, leto sa blíži, musím sa dostať do formy a musím sa vyhrabať z mínusu. Let's go. Peace. 10 ml 150 korún. Každý deň by som skapal. Cígo som nemal už asi 2 týždne, takže pohoda. Ale nikotín stále potrebujem, ale už si ho nemôžem dovoliť. Takže sa na toto fúkanie musím vyjebať. Som dospelý človek a toto je pičovina pre deti. Nikotín je úplne najhoršia droga. To vôbec ako... To je jed. To je vyjebaná závislosť, ktorá ale dajako extra neovplyvňuje ľudskú myseľ, takže je legálna a drahá. Ja idem behať a musím sa zamknúť. Musím byť, kámo, lock-in. Tunnel vision do cieľa. Cesta je cieľ. Užívajme si cestu. Progres, úspechy, pády a nebuďme závislí na ničom. Iba na láske a na... neviem. Kašlem, vykašľávam hlieny z priedušiek, z pľúc. Moje telo sa čistí od toho bordelu, od 15-ročného nánosu dechtu a lepidla. Je to nechutné, ja viem. Dúfam, že sa máte všetci fajn. Ja sa mám fajn, ale potrebujem fucking peniaze. Potrebujem peniaze. Hojnosť do môjho života. Potom bude všetko v pohode. Stále chodím do práce, už to budú 2 mesiace. Mala by mi prísť o týždeň plnohodnotná výplata, tak som zvedavý. Poplatím dlhy, účty a som na nule. Večer idem za ket, teším sa. Zajtra mám poobednú a tak život ide ďalej. Toto bol vape v okne. Dúfam, že ste si užili videjko. Ďakujem vám a vidíme sa na budúce. Peace.
Tu chrachlujem. Tu chrachlujem jak dajaký tuberák. Ľutujem toho, že som tak dlho fajčil a že som to mal v piči všetko. Ale na vlastných chybách sa človek učí a nikdy není neskoro. Žiť lepší život. Shit. What's up? Ahoj. Jak je? Pohoda. Dnes je 14. dubna. 14. apríl. Pondelok. Zajtra by mi mala prísť výplata, čo znamená, že dnes nemám žiadne love. Som úplne bez peňazí, kámo. To je v piči. 15 rokov pracujem, aby som došiel do tohto bodu, kedy nemám ani korunu. Beautiful. Kúpil som si takúto bombu. Keď to dofajčím, tak nemám už nič. Pôjdem spať asi. Našťastie mám dajaké jedlo. Aspoň, že tak. Mohol by som si od takoho požičať, ale ja som už teraz som zadlžený. Je mi z toho na piču, kámo. 24/7 musíš myslieť na svoje dlhy. A musíš pracovať, aby si platil účty a splácal pôžičky. A medzi tým si ešte máš akože užívať život. Ale od zajtra, kámo, lock in. Prídu mi peniaze, tak sa zamknem a budem beast mode on. Stay beastly, kámo. Teraz som bol v takom režime, že len prežiť do ďalšieho dňa. Každý deň pôjdem spať. Som unavený. Dutníček v okne, takzvaný. Ani nemám akože, čo by som vám povedal. Nechceš nič vedieť o mne. To je úplne na smiech. Cítim sa, že som zlyhal, že som to nedal, túto existenciu. Zahulil by som si konečne, bláto by som mýchnul, nejaké houby by som tam možno poslal. Ale najprv práca, potom zábava. Teraz 5 dní po sebe vstávam o 4 ráno, kámo. Je to namáhavé a náročné. Bol som fotiť včera trochu, kvety, jar, prírodu. Z výplaty si dáme vyvolať fotky. Teším sa a musím už naozaj rozbehnúť nejaký side hustle. Potrebujem raz toľko, čo mám, akože výplatu, tak potrebujem double minimálne. Ale najlepšie by bolo spraviť fakt akože väčší cash a mať to v piči všetko, kámo. Všetky banky a kokotiny. Ma to nebaví, tento život. Ale mám, čo si zaslúžim. Nesťažujem sa. To moja zodpovednosť
Deal with it. Užívaj si to, chlapče. Na začiatok roka 2025 budem akože spomínať. Tá najkrajšia hudba, títo vtáci. Lúčim sa s vami, majte sa pekne a vidíme sa u ďalšieho videa. Ahoj.